Sláva Bohu nášmu Pánovi. Ako to vždycky, aj dnes to poviem, že ďakujem. Ďakujeme Bohu, že nám dal túto milosť, že sa môžeme nachádzať v dome modlitby. Ale keď sme išli na tieto služby, tak vravím mojim, že mám takú trému, že sa mi asi aj kolená podlmujú. No a jeden brat, keď sme tak mali služby tam v Silbaši a brat Kopčokov ho vyvolal, aby kázal, a keďže si nezobral Bibliu, tam je položená taká veľká Biblia na kazateľni. A on zastal a že že aká vraj veľká Biblia. A vraj my sa vraj bojíme, vraj čo máme vraj kázať vraj. A taká veľká Biblia, máme čo hovoriť. Boh je dobrý, halleluja. Chcem povedať, že jednoducho celý tento týždeň mám takú radosť v srdci. Tak sa radujem, že jednoducho mám taký pocit, že Pán Ježiš nás chce požehnať. Že nás chce požehnať. No, mám to aj, to mi aj prianie, ale tak cítim, že Pán Ježiš nás chce požehnať. A to si myslím, že nás Pán požehná a myslím, že to bude veľmi, veľmi blízkej budúcnosti. Tak chcem vyzvať všetkých nás, aby sme sa posvetili preto. Aby sme sa pripravili. Aby sme prežívali to Božie požehnanie. Aby sme prežívali to, čo Pán Ježiš má pre nás. A verím, že má krásne veci pre nás. Čo to znamená posvetiť sa? Čo to znamená? Bol som o tom hovoril a jednoducho, keď sa niekto posvedcoval, aj v starom zákone nám hovorí, on sa nesmel dotýkať mŕtvych vecí, on nesmel sa krmiť nečistým. On jednoducho mal byť posvetený, mal dbať o to, aby to nerobil, aby sa toho nedotýkal. Aby jeho oči nehľadeli na niečo, čo nie. Aby jeho oči nehľadeli na čo je nesveté, nečisté. Jednoducho, aby bol posvetený celým svojim bytím Pánovi. Kňazi mali byť posvetení. Oni sa nesmeli ani keď by niekto blízky zomrel, nesmeli si rozpustiť vlasy a už čokoľvek, už presne nepamätám sa, ale nesmeli. A čo to znamená v našej dobe? Pán Ježiš nechce, aby sme hľadeli na to, čo je mŕtve, aby sme sa s tým krmili. Na čo náje televízor, bratia a sestry? Na čo sa majú naše oči? Na čo to? Posveďme sa, aby oči naše hľadeli na to, čo je sveté, čo je dobré, na toto slovo života. Rozhodnime vo svojom srdci, že chceme iba slovo. Daniel sa rozhodol, ako mladík sa rozhodol, že nebude sa poškvrňovať. Rozhodni sme sa aj my vo svojom srdci. Nikto, ani mňa, ani vás nemôže na to nanútiť. Ale ak sa rozhodneme, budeme prežívať veľkú radosť, budeme prežívať veľké Božie požehnania. A to prajem všetkým nám. Boh je dobrý. Tak sa radujem. Ja som si dnes vyvolil, aby som hovoril zo slova, je to zapísané v Lukášovom evanjeliume. Je to zapísané v 2. kapitoli.
Takže Evanjelium svätého Lukáša, 2. kapitola. A prečítal by som od 46. veršíka, ak sme si našli slovami Pána Ježiša Krista, znejú takto. A stalo sa po 3 dňoch, že ho našli v chráme sedieť medzi učiteľmi, počúvať ich a opytovať sa. A všetci, ktorí ho počúvali, žasli nad jeho rozumnosťou, nad jeho odpovediami. A keď ho uvideli, úžasli a jeho matka mu povedala: dieťa, čo si nám to tak urobil? Hľa, tvoj otec i ja sme ťa s boľasťou hľadali. A on im povedal: čo to, že ste ma hľadali? Či ste nevedeli, že musím byť vo veciach svojho otca? Toľko zo slova. Tak vidíme z tohto príbehu, že Pána Ježiša posle 3 dňoch našli v chráme. Takže vidíme, že tento diel, keď sa počína opisovať, hovorí nám, že a jeho rodičia chodievali každého roku na veľkonočný sviatok hore do Jeruzalema. Takže toto bol obyčaj v tejto rodine a oni to zachovávali podľa prikázania, že jednoducho rodičia brávali svoje deti, aj brávali so sebou aj Pána Ježiša, tak. A to robievali tak z roka na rok. A toto bol veľkonočný sviatok, čiže jednoducho to nás, slovo Božie nám ukazuje, že to bol sviatok, o ktorom sa izraelský národ pripomínal. Čiže mal si pripomínať na to, že keď boli ich otcovia v Egypte slúhovia, keď boli robovia tam otroci, že Hospodin ich navštívil, lebo tá otrocká práca veľmi doliehala na nich. A oni začali už pod tou veľkou otrockou prácou kričať a volať Hospodinovi. A Hospodin počul. A Hospodin si vyvolil Mojžiša, ktorému prehovoril z horiaceho kra a hovoril mu, aby šiel a aby vyviedol tento národ z otroctva z Egyptu, aby ich voviedol do tej zasľúbenej zemi, ktorú zasľúbil Abrahámovi, Izákovi a Jakobovi, že im dá dedične, že budú dedične vlastniť tú zemi. A vidíme, že Mojžiš v prítomnosti Božej spoznával samý seba. Keďže hľadel na ten oheň, tak spoznával a videl, keďže v prítomnosti Božej my spoznávame, kto sme. Jednoducho vieme, že slovo Božie vraví o Mojžišovi, že on bol najpokornejší človek na zemi. Jednoducho bol pokorný. A cez slovo Božie vidíme, že ako prichádza pokora. Pokora prichádza, keď sa blížime k Bohu. Mojžiš bol v blízkosti Božej a spoznal, kto je Bohu z tvári. A za to bol taký pokorný. Hovorí nám slovo Božie, že Hospodin vydal svedectvo, že nie je to takého služobníka ako Mojžiš, lebo s ním hovorím tvárou tvár. Nehovorím záhadne ako s prorokom, ale on rozprával sa s Mojžišom. Takže vidíme, že on bol pokorný. A to nás učí aj nás takých, aby sme sa blížili Bohu. Aby sme boli v blízkosti Božej a potom nadobúdame ten Boží charakter, tú pokoru. Čo je veľmi dôležité, aby sme mali tú pokoru v našom srdci. A on sa začína vyhovárať, Mojžiš, a hovorí: pošli, koho máš posielať. Nie som výrečný, aj doteraz, aj teraz som
taký, že sa zajaktáva čak. Bol taký. Ale Hospodin ho posiela a hovorí, že sa aj nahneval ešte. Že Mojžiš nechcel ísť. Vyhováral sa, že pošli koho máš poslať. Aj to nás slovo Božie učí, že Pán Ježiš nás posiela. Pre každého jedného má niečo, čo chce, aby sme vykonali. A tak počujeme Boží hlas, keď sme na modlitbe, keď sa k nemu blížime. A znovu poviem, k Bohu sa musíme blížiť s takým spôsobom, že sa budeme posvedzovať. Nemôžeme prísť pred Boha len tak. Musíme sa posvetiť. A keď sa posvedzujeme, keď sa koríme, keď vyznávame svoje hriechy, blížime sa k Pánovi a potom počujeme Jeho hlas a počujeme, čo On hovorí nám a On nás posiela. To nemôžem ja povedať tebe, že ko je sprav toto. Nikto ti to nemôže povedať. To je osobné. Každý jeden z nás máme mať osobný vzťah s Bohom. Mnoho raz nám je aj to prizvukované tu z tohto miesta, že musíme poznať Pána. Musíme ho poznať. A on, keď nám hovorí, my to konáme. A vidíme, že Mojžiš ide a vyvádza, čak Hospodin ten egyptský národ bije ranami. A potom tá posledná rana bola tá 10. rana, že jednoducho Hospodin povedal, že zabije každého prvorodeného. V každom dome budem zabitý prvorodený. Ale dáva príkaz Mojžišovi, aby čak tento izraelský národ, aby si každá domácnosť, aby si vyhľadala dobyča, a to samca, mohlo byť to alebo zoviec, alebo skôs. A to malo byť bez vady, bez chyby, znači mali ho dobre poobzerať, aby to bolo pekné, bez chyby. A potom 14. dňa ho mali zabiť a tú krv mali zachytiť a tou krvou mali pomazať podvoje, obe strany podvoje dverí, aj horný ten prach, či ako by som to povedal. A hovorí, keď pôjde anjel smrti a keď uvidí tú krv na dverách, preskočí ten dom a nikto nezahynie v tom dome. Ale tam, kde nebude tá krv, prvorodený zomrie. A vidíme, že uverili slovu a učinili tak, že to spravili, že dali tú krv na podvoje svojich dverí a keď anjel smrti išiel, tak hovorí nám slovo, že tam, kde bola tá krv, že nikto nezahynul, ale tam, kde nebola, v každom egyptskom dome prvorodený zomrel. Aj ten, ktorý mal sedieť na tróne poza faraóna, prvorodený zomrel. A nastal veľký krik, veľký plač. A začali vydúrať chojce, voka. A tú noc vychádza izraelský národ z Egyptu. A to nám ukazuje a zjavuje nám, že jednoducho, že ten beránok, to, čo malo byť zabité, to nám ukazuje, že je to náš Pán Ježiš. Hovorí slovo Božie, že taktiež ho dobre poobzerali a nenašli na ňom nejakú chybu. Vraví aj Pilát, ja nenachádzam nejakú chybu na ňom. Aj Herodesovi poslali, ani on nenašiel nič
ale falošne svedčili na ňu. Ale aj tie falošné svedectvá sa nepoklápali. A vidíme, že Pán Ježiš bol zabitý, bol ukrižovaný. A každý, kto verí v Neho, tá jeho krv, ktorá tiekla, je tá, ktorá očisťuje, je tá, ktorá nás chráni od smrti. Lebo hovorí nám slovo Božie, že sme my prešli zo smrti do života a že nad nami viacej tá druhá smrť nemá moci. Máme sa za čo radovať. Takže vidíme, že toto bol ten sviatok, na ktorý odchádzali Ježišovi rodičia. A toto nám zjavuje, že títo rodičia vozievali svoje deti na tento sviatok. Aj to nás učí, jednoducho, slovo Božie nás učí, že ako takých mladých rodičov, ktorí máme svoje deti, aby sme ich vodili do domu modlitby, aby sme ich vodili tu aby jednoducho aby tu počúvali na slovo života, na toto evanjelium, ktoré je mocné, aby zachránilo. Tak nám zjavuje, aby sme si, aj my, tak nás učí, aby sme to mali takú obyčaj, ako aj tu hovorí, že to bol obyčaj. Oni už to ako obyčaj robievali. A hovorí nám slovo Božie, že keď pominuli tie dni sviatku, že sa navracali domov a že ubudol jeden deň a keď zistili, že Ježiš je s nimi a hľadali ich medzi príbuznými a keď ho nenašli, tak išli však a hľadali ho. A posle 3 dňoch ho našli v chráme. Sedieť medzi učiteľmi, počúvať ich a opýtovať sa ich. Teraz sa chcem opýtať každého jedného z nás. A každý jeden si dáme odpoveď sami sebe. Máme tu aj mladých, keď sa rodičia hľadajú, dieťa nájdu. Keď ťa hľadajú, dieťa nájdu. Keď otvoria tvoje dvere, dieťa nájdu. Čo robíš? Pozeráš telefón, alebo pozeráš televízor. Kde teba nájdu, keď ťa hľadajú? Keď máš ten slobodný čas, kde ťa nájdu? Pána Ježiša našli v chráme. A chcem sa opýtať aj nás, mladých rodičov, keď nás deti hľadajú, kde nás nájdu? Či pri televízore, či na Facebooku, kde nás nájdu? Či nás vidia so slovom Božím v rukách? Či nás nájdu na kolenách? Kde nás nájdu? Dajme si odpoveď. A takisto chcem sa opýtať bratov, keď vás manželka hľadá, kde vás nájde? Pri televízore? Alebo čítať noviny? Kde nás nájdu? A tak opak. Chcem sa spýtať aj sestry, kde nás nájdu, keď nás hľadajú? A vidíme, že Pána Ježiša našli v chráme. A hovorí slovo Božie, že medzi učiteľmi počúvať ich a opýtovať sa ich. On počúval učiteľov. On počúval, čo oni hovoria a potom sa ich opýtoval.
A hovorí ten nasledovný veršík: a všetci, ktorí ho počúvali, žasli nad jeho rozumnosťou a nad jeho odpovediami. Takže vidíme, že Ježiš jednoducho mal záľubu v slove. A to vidíme tak, že keď hovorí, že žasli nad jeho rozumnosťou a nad jeho odpovediami. Čiže on, 12-ročný, a učiteľia, ktorí boli tam s ním, žasli nad jeho rozumnosťou. Vidíme, koľko je dôležité, aby sme boli, ako hovorí Ježiš, že či ste nevedeli, že musím byť vo veciach svojho Otca. Koľko je dôležité, aby sme boli cítení alebo krmení slovom Božím. A to nám dáva rozumnosť. Slovo Božie nám dáva rozumnosť. A hovorí nám však slovo Božie, že ho našli a že on povedal, že či ste nevedeli, že musím byť vo veciach svojho Otca. Takže vidíme, že slovo Božie nám zjavuje, že jednoducho, alebo nám ukazuje, že ako také deti Božie, že máme byť vo veciach Božích najšnutí, máme sa v tom hĺbať čak. A potom by som chcel hovoriť ďalej, že aj Pán Ježiš očakáva, aby sme boli najšnutí v niečom. A Lukášovom evanjelium tam 12. kapitoli od 35. veršíka hovorí: nech sú vaše bedrá opásané a sviece horiace. Slovo Božie nám zjavuje, že bedrá opásané, to nám zjavuje, aby sme boli opásaní pravdou. Čiže aby sme hovorili pravdu, aby pravda bolo to, čo používame. Aby sme nepoužívali klam, ale aby sme vždycky používali pravdu. A hovorí nám slovo Božie ďalej, že sviece horiace, o tom sme hovorili v nedeľu, že čo to znamená, aby sviece boli horiace, čo je potrebné k tomu, aby svieca bola horiaca, že je potrebné olej. A hovorili sme, že olej je Svätý Duch, aby sme boli plnení Svätým Duchom. A keď sme plnení Svätým Duchom, tak potom je to naše svetlo svieti. A vy podobných ľuďom očakávajúci svojho Pána, keď sa vráti zo svadby, aby keď príde a zaklepe, hneď otvorili. Takže ukazuje nám slovo Božie, že aby sme boli podobní ľuďom očakávajúci svojho Pána. Keď sa vráti zo svadby, aby mu keď príde a zaklepe, hneď otvorili. Aby sme boli podobní týmto ľuďom, že oni nevedeli, kedy sa ich Pán vráti zo svadby, ale museli bdieť a čakať. Lebo keď Pán príde, aby mu otvorili. Nesmel ich nájsť ako, že spia. A hovorí, že blahoslavení to sluhovia, keď príde Pán, nájde bdieť. Znači, Pán od nás očakáva, aby sme boli tí, ktorí bdieme, ktorí očakávame. A bdieť znamená, že jednoducho, čak spania, ako slovo Božie nám hovorí, že spania znamená mŕtvota. A ten, kto je bdelý, značí, ten je živý. Ten, ako hovorí nám tam, myslím, že Efežanom hovorí, že stan z mŕtvych, ty, kto spíš, a zasviestí sa ti Kristus. Znači, hovorí nám o tom, že aby sme boli bdelí, očakávajúci na Pána. A hovorí nám slovo Božie, že my to nevieme, kedy Pán príde. A aj to som bol povedal aj nedeľu, že všetko nám Pán zjavil, ale nezjavil nám deň svojho príchodu.
to zanechal pre seba. Aby sme my boli vždycky tí, ktorí bdejeme. A v jednej príležitosti Pán Ježiš odchádza sa modliť a hovorí svojim učeníkom, že ostaňte tuto a modlite sa a bdejte. A on odišiel troška ďalej, modlil sa a keď sa vrátil, našiel učeníkov spať. A hovorí im, či ste nemohli bdieť 1 hodinu. A vidíme, znovu odchádza a modlí sa a znovu sa navraca a vidí, že spia. A to nám ukazuje, že odkaz do Sardov hovorí anjelu zboru v Sardách, napíš toto, hovorí ten, ktorý má tých 7 duchov Božích a 7 hviezd, znám tvoje skutky, že máš meno, že žiješ a si mŕtvy. Bdej a upevňuj všetko ostatné, čo ide zomrieť. Čiže ukazuje nám túto slovo Božie, že tento človek, anjelovi zboru, čiže ukazuje tomu staršiemu zboru, hovorí, že bdej a upevňuj všetko ostatné, čo ide zomrieť. Lebo hovorí o ňom, znám tvoje skutky, že máš meno, že žiješ a si mŕtvy. Čiže vidíme, že tento človek nebol bdelý, ale spal. Nebdel, ale spal. A za to hovorí o ňom slovo Božie, že máš meno, že žiješ, ale si mŕtvy. A radí mu Pán, že bdej a upevňuj všetko ostatné, čo ide zomrieť. Takže tu nám zjavuje a ukazuje nám, aby sme jednoducho boli bdelí. A vieme aj sami tak, že my sme nie sami pre seba. Jednoducho, že my máme styk so svojím, keď sme my sme ako telo Kristovo a údami sme a každý úd je jeden druhému potrebný. A my sme daní do tela Kristovho a sme poviazaní s ostatnými ľuďmi a tu nám zjavuje, že jednoducho, aby sme my boli bdelí, aj aby sme boli tí, ktorí aj druhých posilňujeme, aj druhých jednoducho, aby sme mali starosť s tými, ktorí sú nám blízki, ktorí sú okolo nás, aby sme mali starosť o tých ľudí, aby sme jednoducho slúžili tým ľuďom, čak jeden druhému, aby sme dbali jeden od druhého. Lebo som nenašiel tvojich skutkov úplných pred svojím Bohom. Takže, tie skutky sú to, keď bdejeme, to je to tie úplné skutky, ale máži v Sardách niekoľko málo osob, ktoré nepoškvrnili svojho rúcha. A budem pamätaj tedy, ako si prijal a počul a ostriaj a učiň pokánie. Tak aby tu nás slovo Božie zjavuje, že pamätaj tedy, ako si prijal a počul a ostriaj a učiň pokánie. Znači, ako sme prijali Pána Ježiša, slovo Božie nám zjavuje, že sme ho prijali tak, že sme jednoducho vstúpili tú zmluvu s ním a že sme mu sľúbili, že ho budeme milovať celým svojim srdcom, celou svojou dušou, mysľou a silou. Čiže pamätajme, ako sme ho prijali, aby sme ho tak milovali celým svojim srdcom, celou svojou dušou, mysľou a silou. A aby sme to splnili, je potrebné, aby sme boli bdelí, aby sme boli tí, ktorí jednoducho sa posvecujeme, ktorí ho hľadáme, ktorí sa blížime k Pánovi a potom jednoducho čak sme bdelí, sme tí, ktorí jednoducho čak bdelí sme a potom čak nás Pán Ježiš nachádza takých, akých nás chce mať. No, takže
tuto nám hovorí, že čo sme čítali, Pán povedal už tedy, nuž kto tedy je ten verný a opatrný správca, ktorý ustanovil Pán nad svojou čeľaďou, aby jej na čas dával vymeraný pokrm. Blahoslavený ten sluha, ktorého keď príde, jeho Pán nájde tak robiť. Čiže tu nám ukazuje, znovu chcem tak ako povedať, že tu nám zjavuje znovu, že o tej službe, ktorú sme prijali, aby sme v tej službe boli posvetení, aby sme boli v tej službe bdelí, aby sme jednoducho sa usilovali v tej službe čak ju vykonávať. Teraz znovu hovorím, že jednoducho každý sme prijali službu od Pána, niekto tak, niekto onak, druhú službu, ale aby to bolo viditeľné a zjavné v našich životách, že, že napredujeme, že nie je bdelosť, že spíme, že nám je všetko jedno. Ja som sa tak rozmýšľal, že my si tak prajeme prebudenia. My si prajeme, aby prišlo prebudenia do nášho stredu. Každý my máme voľakú svoju myšlienku, ako by sa to malo stať, to prebudenie. Niekto myslí, chápe pod prebudením to, že začnú ľudia uverovať. Niekto chápe pod prebudením možno, že ľudia sa veriaci prebudia, začnú sa modliť viacej volať k Bohu. Každý má nejakú svoju myšlienku o prebudení. A keď som sa tak zamýšľal nad tým, že niekto čak, že sa nové zbory zakladajú, a ja som rozmýšľal, keď by napríklad v 5 mestách sa založili nové zbory. Povedzme, na každom zbore po 10 veriacich už. To vravím ako príklad. A potom som rozmýšľal a potom som, že my si to prajeme, ale nie sme asi v stave to prijať. Lebo napríklad v 5 mestách to vyžaduje, to sú nové zrodené deti Božie, ktoré potrebujú aspoň 2 raz týždenne, aspoň to hovorím, 2 raz týždenne, aby prijali ten duchovný pokrm. A krát 5, to je znači 10 službov je potrebné, aby niekto odkázal tie služby. Na tých službách je niekto potrebné, aby prišiel a spieval. A poniekedy potom si hútam, že ťažko je lokálny zbor, aby sa našiel, kto bude kázať. A my si prajeme, aby nové zbory sa zakladali. A kto? Ale ja verím, že je odpoveď, za to aj Pán Ježiš to hovorí, že pracovníkov je málo. Aj tu dáva radu, že modlite sa, aby Pán vyslal pracovníkov do svojej žatvy. A verím, že je toto veľmi vážne, aby to, čo si prajeme, aby bolo aj uskutočnené. A ja verím, že sú ľudia, ktorí sú povolaní a majú povolania aj v tomto zbore, aby kázali. Neviem, čo je príčina, ale vieme, čo slovo Božie vraví o tých, ktorí sa uťahujú. Na čím vykročiť a na čím konať. A na čím to robiť ochotne z celého srdca. Každý jeden, aby sme robili to ochotne z celého srdca. Lebo, ako som povedal, že prajeme si to prebudenia, ale či sme hotoví aj to, aby sme to mohli ako aj vystačiť, tak poviem.